Ahojte, v tomto videu sa naučíme strih kruhovej sukne. Vypočítame si polomer z obvodu pásu, ktorý je dajme tomu 70 cm. Tak 1/6 obvodu pásu minus 1, to je 10,7. Dáme do kružitka polomer. Áno, ja som veľmi dlho nepoužívala kružitko, takže tam budem mať trošku technických problémov. Ak sa vám video bude páčiť, kľudne nechajte komentár, like alebo aj odber. Následne si odmeriame dĺžku sukne. V mojom prípade to bude 40 cm, ale je to samozrejme ľubovoľné. Pridávame aj 1 cm švíkovú záložku na začistenie. Tak a strih na sukňu máme hotový. Predstavte si, že tento oranžový papier je látka, ktorú dávate lícom k lícu a strihovú šablónu dávame na rúbnú stranu do priehybu, aby sme mali celú sukňu v jednom celom kuse. A môžeme strihať. Viac takýchto videí dajte like.